Servus Farmári, ja vás zdravím pri ďalšom videu z Refarming Simulator 22. Tentokrát sme späť na našej francúzskej mape. No a musím krmiť naše zvieratá, keďže ja som tu vtedy posúval čas kvôli tej zime a tak ďalej a tak ďalej. No a na tom ovce sú v pohode, hej, na tom. Ale čo sa týka týchto kravičiek, tak tie sú na tom úplne zlé. Týmto som teraz naplnil to žrádlo, lebo na tom boli tiež zlé. A tieto to ešte zvládajú, ale už im tam pomaly dochádza a taktiež to žrádlo, tá krmná dávka. A čo sa týka sliepok, tak tie sú úplne v prdeli, tie nemajú nič. Čiže, jak prvé musíme dnes pokrmiť našu všetku hadzinu. Všetky naše zvieratá, no počkať. Ja hlavne musím. Aha, tak ten sneh sa dosť rýchlo roztopil. Dobre. Tak to bolo vybavené dosť rýchlo, no počkať, ja to tak... Ja sa tu s týmto nevytočím, ja normálne musím ísť sem na pole. A tu sa s tým musím otočiť na tomto našom trávničku. A teraz toto môžem vyprázdniť. No poď. No a teraz môžem konečne ísť vybrať tento traktor šikovný. Smiesna krmná dávka 270 litrov, paráda. Máme tam dosť toho na krmenie. A teraz všetky tie traktory sú biele, aké by boli od vápna, a pritom to je len sneh. Ale máme odložených už 80 000 litrov močovky, čož je paráda. No a ja asi hodím tú našu cisternu. Ja to musím poumývať všetko, lebo to bude takéto biele, ty kokos, aké by som bol majiteľ vápenky. Aj keď v podstate som, lebo tu nám máme ten drtič, ktorý robí vápno. Tak, ale chcem tento presne. Musíme nakrmiť tie kravičky a sliepočky, lebo nám pokapú, ty kokso, a to nechceme. Hlavne tie kravy, keď už sú dosť veľké a v podstate aj dosť drahé, tak teraz určite nechceme, aby pokapali. No a povedz mi, prečo nechce sypať. Daj mi jeden jediný normálny dôvod. A tu to už chcelo sypať. No tak dobre. A ty nič, ty teoreticky... Není vhodné ročné obdobie, tak to až o mesiac môžeme. A teba som chcel zapnúť. Ukáž mi, jak je to tu pohnojené, kamoško, no tak toto musíme pohnojiť určite a tu tiež. Ja chcem určite začať na prvom bode. Tak, polní práce, umiestnenie dáme sem. Súvrate dáme jednu a dáme len prújezd. Výborne, zahájiť. To tomu bude stačiť. Provozné náklady 13 000. Aha, tak on bol pokazený a ono ho to opravilo. Kúkam, že začne mi stiahlo 13 000. Ono je tam nastavené, aby tí zamestnanci si tie stroje opravovali, keď majú pod 70%. Teda tej, neviem, jak to nazvať, 70% opravenosti, alebo proste keď sú poškodené pod 70%. Keď sú proste pokazené, čo to budem obkecavať. Tak ako náhle tá úroveň klesne pod tých 70%, tak zamestnanec to automaticky opraví. No a tam nás to vyšlo na tých okolo 13 tisíc. Čož je dosť drahé. No dávaj head, umývaj to závaží, čo z neho nechce ísť ten bordel. Drží na ňom nalepené, kus posnežilo a nechce to ísť dole. Ja viem, že ešte je únor, pravdepodobne ešte mrzne, ale z traktora to zišlo v pohode, tak aj z tohto by mohlo. Aj z toho Samsona to ide celkom dobre. O, šup, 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 rýchlo. Samson je asi teraz prvýkrát umývaný, odkedy ho máme. Minus 16 eur na výplaty, komu ja dávam výplaty, však ja neplatím ľudí, prosím ťa. Nič, toto tu vrátime. Teraz ho teoreticky, ho tu vycúvem. Ty ale, jak je umytý, aký je krásny zelený. Šup, šup, šup. Tu na ho
odparkujem na tú našu plochu odstavnú. Tak, poď sem. Takto rovno. Paráda vypojené. Tak serionik môžem teraz odložiť. Nech si oddychne, lebo však pracoval v kuse. Teoreticky by som ho mohol aj opraviť. A za chvíľu teda budem musieť siať. A ja neviem, či budeme siať iba, no 1300 to nie je tak veľa. A 27 eur. A tu farba nie je poškodená, aj keď stav barvy mi to... Aha, tak farba už je poškodená. Aj keď to na ňom ani nie je vidno. Tu akurát schody vidno, že sú orisané. Ale tak to lakovanie by bolo veľmi drahé, to aj keby som chcel, tak by bolo veľmi drahé. Čiže nechcem. Už dosť, že musíme dávať peniaze na tie opravy. No. Tak zacúveme. A ja hlavne neviem, či budem potom len čisto s jedným traktorom a jednou sejačkou siať, alebo si nejakú sejačku vypožičiame normálne z obchodu a budeme siať s ňou. Ináč ja som si tu stiahol mod Better Contracts z oficiálneho modhubu. A tu keď si dáte details, tak to vám to presne napočíta, že koľko približne času vám to bude trvať. Aha, ja som to dal bez tej požičanej techniky. A aký máme profit za minútu, hej, keď to budeme robiť. A ja by som tam teoreticky mohol niekoho aj poslať, že? Rovno ten Xerion, čo som vravil, že si oddychne. Tak ja ho musím poslať na tú 43, nech ide makať, lebo tam máme misiu. Ale keď to máte viacero misií, keď je misia napríklad na hnojenie, na postrek herbicídom a tak ďalej, alebo na sejbu, tak vám to presne vypočíta, koľko vás bude stať napríklad ten herbicíd alebo to osivo a koľko je teda vlastne váš čistý profit. Dokáže to potom pekne zoradiť tie misie aj podľa toho, za ktorú najviac zarobíte, alebo za ktorú zarobíte najviac za minútu, alebo proste, no ktorá sa najviac oplatí, hej. Celkovo vám ich to vie pekne prepočítať. A ja som si ten mod pôvodne stiahol hlavne kvôli tej našej nemeckej mape, keďže tam tie misie teraz budú taký základ pre nás, základ príjmu. Ale povedal som si, že si to dám aj tu na... Čakaj, ja mám tu niečo, nemám tu nič dobré. A dám na prvom bode, nech začne. Tak a... Tu nadáme iba, že prújezd, počet souhratí jedna, no tak to myslím, že dáme dve. No to už je lepšie. No a dal som to potom aj sem, vravím si, že aj tu nám to na tie misie pomôže. Sice tu tie misie nie sú také veľké jak tam, keďže tam je tá mapa obrovská, sú tam veľké polia a tie misie tam sú tiež trošku ináč riešené. Ináč aby som mohol trošku spomaliť čas, kým pokrmím tie zvieratá, kvôli tomu, že nechcem, aby mi náhodou tie sliepky skapali. Aj to, že oni to dosť rýchlo míňajú, sakra. Pozerám, že už tam je dosť veľa mlieka. Čiže to budem musieť zase vyčerpať a... Ty kokos. No ja si každopádne musím kúpiť aj novú vlečku. A novú vlečku by som chcel kúpiť asi tento Fliegel. Stojí síce 52 tisíc. A má kapacitu 29 500, ale ten Fliegel má vysypovanie smerom dozadu, čož mi práve, nie že potrebujeme, ale čo je nám vhodné, kvôli tomu, že keď ideme do tých kravínov a tam pod ten prístrešok, alebo tu k tejto pastvine, tak to vysypovanie dozadu nám to umožní vysypávať a nebudem to musieť krmiť týmto krmným vozom, ktorý to vysypávanie má pomalé a má aj v podstate dosť malú kapacitu a tým pádom je to krmenie o dosť zdlhavejšie. Aj keď už mám tú krmnú dávku spravenú, tak to krmenie to robí zdlhavejším. Tak, šup, poď sem.
kamoško, ale mohol by si normálne dojsť sem a vysypávať a no, ja vezmem teba, hoci som veľmi nechcel. Ale poď, ideme po Fliegel. Nechcem veľmi chodiť s týmto pásovým John Deerom, lebo je dosť pomalý. Ono, čo sa týka výkonu, je silný, ale tak on je silný na prácu a nie na to, aby som s ním jazdil do obchodu a naspäť, na to je dosť pomalý. Ja aj tak budem, síce nebudem musieť požičať sejačku. Nebudem, lebo ja mám aj tú sádzačku veľkú, okrem tej sejačky, lebo na kukuricu, ja chcem aj nejakú kukuricu. Aby sme mali tu vlastne žezanku na siláž, tak ja chcem aj nejakú kukuricu posadiť a pravdepodobne ju dáme buď tu, alebo asi tu na, tu dáme asi kukuricu a tam na to druhé veľké už dáme proste nejaký ovoz a tak ďalej, čo potrebujeme na ten chlieb. A na to obrovské pole, čo tam máme, tak tam som samozrejme vravol, že pôjde slnečnica. Tie ostatné malé ešte, no malé, a tie ostatné dve, čo tam sú vzadu, pomerne malé, tak tam uvidíme, čo dáme. Tam možno asi by sa hodil buď nejaký čirok, alebo no, asi čirok, alebo také niečo, čo môžem dať, kedy sa vlastne seje čirok. Čirok na začiatku, výborne. Tak to nám vyhovuje slnečnica, kukurica a čirok. To nám všetko tak vyhovuje, že by sme to začiatkom roka mohli siať. Čo je treba opraviť? Ktorého zamestnanca, prosím ťa? Neuvrav mi, že on to pichol do potoka s tým Xerionom, lebo ma z neho drbne. Ale pravdepodobne hej, lebo tam píše, že je treba opraviť. Ja ozaj neviem, akým štýlom sa jemu podarilo to pichnúť do potoka. A pozerám, že tu nám majú nejakú vodu. Majú 0 litrov vody, no výborne. Ešte ma zavrú za týranie zvierat, že som im nedal vodu. No, kde je ten Xerion? Utopený. Ukáž sa. Tak, teba vezmeme. A zapnem ťa hneď tu na to vedlejšie pole. Čo ten Xerion robí tu? Musím vygenerovať. Jasné, vypočítaj si to. Aby som mohol kľudne dať aj 0. Vypočítať, zapnúť. Kam ide? No a jasné, a mňa to teraz do toho Xeriona neprepne. A môžem ho jedine tak resetovať, výborne. Kamoško, povedz mi, akým štýlom si sa tam dostal? A ty teraz ideš kam? Prečo proste tí zamestnanci, keď ich zapnem, tak idú kam si do piče od Altohead? Nerobia na tom poli, na ktoré ich dám. Akože dobre, toto tu pole je pomerne rovné. Ja to viem poriešiť aj takto, že ho tu zapnem normálne takto na férovku obyčajného zamestnanca. Ale povedz mi, akým štýlom ten zamestnanec sa dostane kdesi do jazera a utopí mi traktor. Povedz, jak to dokáže? Jak ho také niečo vôbec napadne? Lebo ja už ozaj nechápem, jak to robia. A keby sa to stalo raz, tak pochopím. Ale ono sa to stalo už dosť krát. Dosť veľakrát.
A videli ste, že aj ten New Holland proste šiel kam si do prdele, ho to nezaujímalo, že čo a jak. A ja aj tu na asi zapnem. Alebo skúsim. A... Skúsim ho teda ešte raz prepočítať. No, zapnúť generátor, vypočítať. No a to teraz čo spravíš? Dúfam, že zase to nepôjde pichnúť do potoka. On má začiatok teraz tu dole niekde. Tu na, už ho vidím. Tak mal by teraz začať robiť normálne a vyzerá to, že už ide na svoje miesto. No uvidíme, či teraz... Kam ide? Akože... The fuck? Prečo? No a teraz keď ťa zapnem? Tak teraz už pôjde normálne. Proste ako náhle niekde ďalej od toho prvého bodu a ja ho zapnem, tak on ide totálne, ale že dohoven. A vymýšľa proste hovadiny. A keď ho zapnem takto, tak už dokáže pracovať normálne. Ja toto nepochopím, to asi, ja neviem, buď mám veľmi nízku inteligenciu, alebo veľmi vysokú, aby som toto pochopil. No a ja si to doplním. No, ty si tu vysypal sliepočkám, kamoško. Ja by som takto ťa otočil, no poď. A ideme teda vysypať aj tým druhým sliepočkám. Nech nám nepochcípajú. A my teda budeme musieť no na tie zadné polia určite dať ten čirok, lebo my v podstate nemáme nič pre naše sliepky. Tam ešte nejakých 40 000 litrov čirku ostalo. A pri tej spotrebe, jak majú naše sliepky, tak a to máme len dva kurníky. Tak to nemáme ani v podstate do konca roka. Dostatok čirku. Lebo oni toho zožerú jak tanky. No dobre, hento sa vysypáva, on bude normálne pracovať, ty pracuješ zasa, že normálne a ty pôjdeme ešte nakrmiť tieto fešandy. Ja by som teoreticky mohol spraviť takúto taktiku teraz. Tak a načerpať mlieko. Nech to nemusím prepájať. Výborne, zavri. Odpoj. No, môžem ísť krásne vysypať krmivko. Krmnú dávku. No, halo. Tak. Paradička. No, vezmeme tu na John Deere, idem vysypať naspäť ten čirok. A... budeme musieť zobrať nejakú tú krmnú dávku ďalšiu a odviesť ju do toho dolného kravina. Mimo to musím pozrieť, kde som nechal tú cisternu na vodu, pravdepodobne pri skleníkoch. Treba nám do nej nabrať vodu a doniesť týmto krávam, lebo už sú v prdeli, nemajú žiadnu vodu. No a čo sa týka slamy, tak slamy momentálne nemáme žiadnu. Čiže ani tieto kravy, ani hentie proste žiadnu slamu mať nebudú. Lebo slama proste nie je. Tak sypaj. Čo sa týka ovci, tak tie ešte majú nejakú trávičku alebo seno, čo som im tam dával naposledy. Čiže to by malo byť v pohode. No a tu nás už pracuje. Malo by mu to trvať 30 minút, tak som zvedavý, koľko mu to bude trvať. A ja medzi tým idem... Idem naplniť tu na krmnú dávku. A každopádne ja to nakrmím. Tie krávičky tam tu na... Počkaj, toto chcem skontrolovať. Prázdne, dobre. Nakrmím tam tie kravy a... pravdepodobne sa zase vyspím do ďalšieho dňa.
Čo sa týka tých výrobní, tak všetko funguje. Paráda a tu krmná dávka, čo nám chýba. Minerálna prímes. Tak to deaktivujem teraz a potom tu budeme musieť dať minerálnu prímes, tý kokos, to zase budú výdavky. No poď, ideme to odviesť. 29 000 litrov. Ja neviem, akú oni majú kapacitu tu na v tomto kravíne veľkom, ale asi dosť veľkú. Tuším, sme tam mali nejakých 90 000 litrov a stále to svietilo v podstate na červeno, že tam toho je málo. Čo znamená, že tam toho vojde asi masaker veľa. Tak poď. A môžeme to tu vysypať. Ja si vystúpim a močovka 83 000 litrov. Neviem, aká je tu kapacita na močovku, lebo to tu nikde nepíše, ale tak pri najhoršom, keď si všimnem, že si ani nevšimnem, lebo to mi nepíše koľko. Tak jedine, že to budem takto kontrolovať a teraz mám 68 000 litrov ty kokos a je to málo, no. Tak jedine, že to budem kontrolovať a všimnem si, že už tá močovka tam nepribúdava, tak budeme vedieť, koľko to má kapacitu. Ja si myslím, že možno to môže mať tak 500 000 litrov kapacitu. Neviem, ono to je strašne veľké, hej, čiže keď je pod tým zakopaná nejaká nádrž alebo také niečo na tom, lebo tak máme tam len tú čapovaciu pípu na tú močovku. Že nemáme tam žiadnu povrchovú takú, jak tu nám máme tu. No, jak sa to volá? Že mne to nenapadne teraz. No, proste jamu na močovku. Tak tam žiadnu povrchovú nemáme, čiže tým pádom nejaká tam musí byť zakopaná a neviem, na koľko litrov bude, no. To je ťažko určiť. Tieto tu povrchové sú tuším na 500 000. Alebo potom tam ešte nejaká väčšia na 1,5 alebo na 2 milióny. Nechcem kecať, nepamätám si presne, jak to bolo, keď sme to kupovali. Ale tým pádom, že tu je nejaká podzemná, tak ja si myslím, že aspoň na tých 500 000 litrov, že 500 000 by to mohlo byť. Tak šup. A konečne to môžem dať vysypávať a nemusím riešiť, že sa mi to opre o strechu. Že mi to dobuguje traktor alebo také niečo. Ale to funguje v podstate normálne. Som zvedavý ešte, koľko tu toho vôjde, sakra. 97 000. Ale už sú v puberte, čo znamená, že už by sa mali začať množiť. Počkať, star sa vyzerá než 18 mesiacov, aha. Tak ešte sa nebudú množiť, čiže dobre, v pohode. Zamestnanec dokončil práci. Teraz ktorý? Ten na misii určite nie, čiže ten, čo hnojil. Čiže paráda, máme tam pohnojené a myslím si, že už nič iné hnojiť netreba. Jedine tú trávu, ale tak tam na to máme proste tú plečku na trávu. A hnojí sa to tým, hej, čiže hnojivo už v podstate nepotrebné. Tak sypaj a no ty makaj, zarábaj. No a teba môžeme ostalo nejakých 400 litrov. Čo sa týka pohnojenosti, tak toto máme pohnojené, toto máme. To také rohy, toto ja riešiť nebudem a tu som mohol možno ten vrch, keď ešte mám tých nejakých 400 litrov hnojiva, tak to tam vyčápem. Keď to tam ovšem pôjde vyčapať. No a tým pádom by sme hnojenie mali mať všade. Lebo už, ak som vravel, stolo len to pole s trávou, no a tam to musíme riešiť tak, jak sa to rieši tou plečkou. Poď sem. No a tu na to je vidieť, že to hnojí na druhý krát, čo je paráda.
a neviem, nakoľko nám tých ešte 370 litrov ostane, ale snáď aspoň tento vrch tu. O, to prehnojím určite. Ale paráda, prehnojím tu na vrch a toto už hnojiť asi nebudem. Mohol by som, ale príde mi to zbytočné. A možno by som mohol potom, keď budú nejaké misie na hnojenie, tak ich brať. Lebo dokážeme si na tom čo to privyrobiť. Hlavne keď pozerám, že toho hnojiva to neberie až tak veľa. Jak som si myslel, ja som myslel, že to má väčšiu spotrebu, hlavne keď viete, že to vápno, keď vápnime, tak to žerie strašne. Ale čo sa týka tohto hnojiva, tak je to úplne že v pohode. A ja premyšľam, či môžete nedať pohnojiť toto. Aby to bolo všetko na dvakrát pohnojené. A možno keď som už tu na tak prehnojím aj tu na ten roh. Tak. No vieš čo, kamoško, poď na farmu. Poď na farmu a doplníme hnojivo a dám ťa pohnojiť ešte toto tu políčko. Jak sme na tom? Máme únor. A březen, môžeme začať siať, sadiť slnečnicu a siať ovoz. A či rok potom až ďalší deň, či, ďalší mesiac, čiže v podstate už dnes, no zajtra. Zajtra môžeme začať sejbu. Čo znamená, že ja teraz dobehnem na farmu, zoberiem hnojivo, dám ho hnojiť a idem sa vyspať. No tak ja som dohnojil všetky tie naše políčka, krásne som sa vyspinkal, do 8 som si dal šlofíka a momentálne doplňujem teda sejačku. Tak, dobre, hnojivo nepotrebujeme, tam toho máme dosť. Mám to nastavené na slnečnicu a ideme teda dať siať to obrovské pole slnečnice, to bude jak prvé, ty kokos, oh. Lebo tam to bude trvať najdlhšie a čo prvé chcem je hnojiť slnečnicu. Ináč ja som premyšľal, že tento John Deere to stade stiahnem. Nebudem ho už zapínať na to vlastne to plečkovanie tej trávy, to prebraňovanie teraz na jar. Príde mi to už ako zbytočné, lebo tá tráva už trošku podrástla a teraz keď ja ju zase preplečkujem, tak ono ju to úplne zrovná so zemou. V podstate no, ju to akoby vytrhalo a bude to musieť začať rásť od znova, čiže stratíme nejaký ten čas, za ktorý to už vyrástlo a bude to musieť zase rásť od znova. A to asi nechcem, lebo je to strata času zbytočne. A kvôli tomu jednému pohnojeniu ja to radšej potom dvakrát pozbieram. No dobre, ja si to tu na niekde vypojím. Lebo táto sejačka sa napája krásne z boka. Ja som dohnojil, však, ale ja vám to ukážem, čo špekulujem. Ja som dohnojil celé to pole. Nech je to pohnojené poriadne a nech teda máme poriadny výnos slnečnice. A ja už mám nainštalované to DLCčko Precision Farming, alebo po česky presné farmažení. Ale zatiaľ som ho tu na nezapínal, keďže ono sa potom vo výbere zapína jak mód. Tak zatiaľ som ho nezapínal z toho dôvodu, že dvakrát, keď dám jedno, vypočítaj, tak nechám jedno. No tak ja som ho zatiaľ nezapínal kvôli tomu, že práve nám začína sezóna. Ja už mám všetky polia vlastne povápnené a pohnojené a keby som teraz dal ten precision farming a neviem, jak by to zobralo, že či mi to tam nevypíše, že tak tuto máš teraz prevápnené a tuto máš prehnojené alebo také niečo. Čiže z toho dôvodu som... Počkaj, kam ideš? Tak ja dám začať na najbližšom bode. Čo robí?
No počkať. Začínam tu na, alebo tu na, lebo ja občas som normálne zmetený z tých zamestnancov. Počkaj, ja ho skúsim zapnúť takto. No tak takto potom začína, dobre. No tak teraz už snáď bude normálne seje. Prečo neseje? Dobre, tak skúsime ho zapnúť, že na prvý bod. No tak ináč ja neviem, čo teraz s tým precision farmingom. Zatiaľ som ho nezapínal a keď tak, jak skončíme túto sezónu, tento rok, tak... Počkaj, ja to musím dať úplne na začiatok. Tak potom by som ten precision farming zapol. Už ďalší rok, ďalšiu sezónu už budeme hrať s tým precision farmingom. A dúfam, že teraz pôjde normálne a vyzerá to, že už ide normálne. Že to seje. Osivo ubúda, čiže dobre. Ja teraz keď to pozriem tu na a dám tu toto, tak hej, už tu je slnečnica. Dobre, paráda. No a mimo to mám tu ten mód Better Contracts. A teraz vám to môžem asi najlepšie ukázať, tak ja to vypnem. A máme tu napríklad cenu za hnojenie 4577. A keď to zapnem, ukáže mi tu tých 2931, ktorá je vlastne čisté peniaze, ktoré ja zarobím z tej zákazky, keďže osivo ma bude, no ako to hnojivo ma bude stať 1600 a tak ďalej, profit za minútu, jak je. Vieme si to zoradiť podľa typu misie, jak je to klasicky v hre. Vieme si to podľa net profit, podľa toho, koľko zarobíme. Čiže napríklad aj toto siatie sa dosť oplatí, aj keď nám tu píše, že 1443 necháme na tom osive vlastne. A potom si to ešte vieme, že podľa profit per minute, čiže koľko vlastne máme profit za minútu, koľko zarobíme za minútu tej zákazky. Čiže tu napríklad vychádza momentálne najlepšie postrek 412 eur za minútu. Dobre, ja to vypnem. Neviem, či budem nejaké z tých misií momentálne brať. Čo sa týka zvierat, tak ovciam potrebujeme dohodiť nejakú trávičku. Čo sa týka kráv, tak tam asi podohadzujeme trošku tej krvnej dávky. A čo sa týka slepic, tak to je v pohode. Akurát tam tie vajíčka už by trebalo asi pozbierať. A ja som práve dostal achievement prosázec se ke štiestí. Na jaže jedna fazolka, na podzim fazoli homolka. No tak ja netuším, za čo som dostal ten achievement, ale určite to bude za to, že som osial nejakú určitú veľkú plochu. Tak tu na misia tu som dokončil, kým som akože sa šiel vyspať, kým som tam hnojil, tak to zamestnanie sa dokončil, aby som bol presnejší. A ja som zobral tie peniaze z tej misie a teraz tým pádom môžem ten kultivátor odložiť, môžem zobrať druhú sejačku a môžem sa pustiť do sejby. A tu na chcem dávať tú kukuricu, ale tam na tie ostatné dve polia chcem dávať ovos a na tie vzadu hodíme čirok. Jak som vravel, aby sme mali proste ovos, bude pre ten náš mlyn, pre výrobu chleba, pre tie pekárne, keďže plánujem ešte dokúpiť nejakú pekáreň, minimálne jednu, dve. A čirok bude na krmenie slepíc, slama bude z toho ovsu, čož nám treba pod kravy. A ja pozerám, že tu nemám osivo, čiže musím ísť naplniť osivo najprv. A hlavne si to prepnúť na ovos, aby som zbytočne nesiel trávu tam, kde netreba. No a tá kukurica bude čisto na siláž. Nech máme trošku viac siláže. A slnečnica samozrejme na olej. A tým pádom máme túto sezónu poriešenú. Ja to ani neotváram zbytočne. Ja dám tu zamestnancovi vypočítať na toto políčko. Počet souvra ti dáme 1, podsouvnu ti vypočítať.
No a vyzerá to byť v pohode, len ja mu tam dojdem na ten začiatok trasy a zapnem ho ja manuálne, lebo stavím sa, že keby som ho zapnul takto, len tu z boka, že choď, tak on zas by išiel niekam do, no, do prdelky. Tak, poď sem. Ja mu pre istotu aj tú sejačku tak trochu vyrovnám, lebo on hneď začne siať a potom na koncu ho nedoseje. Tak a poď, budeš siať? Budeš, jak vravím, on to hneď spustí a hneď ide, jak tá píla. Ale dobre, teba tým pádom, kamoško, stiahneme. Nestiahneme, ale stiahneme. No stiahneme. Proste ťa vezmem na farmu, nevymýšľaj, tu na nebudeš zbytočne strácať čas na tejto našej trávičke. No a idem s ním, zhodím tú plečku a pôjdem s ním teda pokrmiť tie kravičky. Tak šup, no a uvidíme čo potom, no samozrejme bude trebalo valcovať to čo bude posiaté. A potom sa uvidí, jak tam bude rašiť plevel a tak ďalej a tak ďalej. To už je ale hudba budúcnosti, no budúcnosti. To je hudba ďalších videí, najbližších dielov, čo nás čakajú. Pozerám, že sa nám nejak zbiera hnoj, taktiež už sa nám nazbieralo dosť močovky, čiže ja si myslím, že do jesene, kým budeme potrebovať zase hnojiť, tak možno budeme mať aj dosť močovky a dosť hnoju, aby sme už išli z vlastného a aby sme nemuseli napríklad využívať ten digestát, aj keď ten je vlastne tiež náš. Tak šup, paráda, vojdem sem, síce to je také na hrane, lebo už tou krmnou zmesou, ktorá je na vrchu, tak už tesne rýpem o tie podové dvere, ale je to v pohode. Počkej, koľko tu tým krávam toho trebalo do rici? No tak, každopádne, toho trebalo dosť. Ups. Som zabudol, že tu na tento John Deere má trošku väčší rajd. Poď sem, sypaj. A medzi tým ja vysypem ešte z tohto nášho krmného vozu. A čo sa týka, to sú tieto kravičky, ale tak tu asi nebude dosť tých zo pár litrov. A ty seješ, kamoško, seješ? Ono to furt vyzerá, ako by to mal dvihnuté, keď takto kúknem. Ale našťastie seje. A už v podstate obišiel skoro celé pole dookola. Neviem, prečo napríklad tu na neposial. Aj tu na to budeme musieť potom skontrolovať. Aj tu vidím, že vynechal, či tam je nejaká nerovnosť terénu. A mu to nadvihlo tú sadzačku. To budeme musieť skontrolovať, aké tak potom dosiať, lebo bude problém, keď to neposeje a ja pozerám, že on míňa dosť siva a ja teda budem musieť zobrať nejaký traktor s vlečkou. Dúfam, že potom keď prídem s vlečkou, takže sa bude dať doplňovať osivo. A ja vlastne s vlečkou osivo nenaplním. Ja by som to musel normálne dotiahnuť na tej vlečke Big Baggy s osivom alebo také niečo. A môžem ja napríklad zapnúť tu na... keď to zapnem tak skrz toto, pracovník doplňuje osivo. Tak bude to takto kupovať teraz? Aj keď to robí ten kurz play? Bude. Minie nám to síce trošku viac peňazí, ale to sú vlastne len tie peniaze, ktoré by sme tak či tak za to osivo museli dať. Čiže ja to beriem tak, že buď tie peniaze minie teraz on na osivo, alebo ich na osivo miniem ja. A keďže by to bolo také trošku problémovejšie, že by som musel nosiť to osivo v big bagoch a vymýšľať tam s tým, tak radšej to zapnem a nech si to doplňa automaticky, hlavne pri tom poli, ak je tam tá slnečnica, tak tam je toho masaker veľa. A tu na bohužiaľ nemôžem nastaviť, aby to bralo len plné palety, čiže mi to vezme aj tu neúplnú. Ale chcem tie palety pozbierať, aby tam proste nezavádzali a aby sa mohli zobrazovať ďalšie. Čo sa týka toho medu, tak tam to kľudne nechám a pozbieram to až asi na jeseň alebo na zimu.
keďže tam tie palety nejak v podstate neprekážajú. Ale tu by som napríklad mohol spraviť toto, lebo tam to je úplne plná paleta. Úplne neúplná, tak aby som to presnejšie pomenoval, lebo je na nej až 5 kartoniek vajec. 5. Raz, dva, tri, štyri, 5 kartoniek tam je. Koľkokrát som teraz povedal slovo 5, ak asi nikdy v živote 5. A odnesiem to asi niekde na farmu, neviem, či to budem vykladať, alebo to zatiaľ nechám takto na tom, na tej našej Tatre. Lebo momentálne aj tak nejak inak tú Tatru nevyužívam. Len čisto na to vozenie paliet. A ja by som možno mohol... Dobre, to poriešime na budúce. Lebo pozerám, že zase mám natočené veľa. Zas to bude zdlhavé, aj keď som povedal, že chcem robiť kratšie videá, tak zas to bude zdlhavé. No a ja by som vám teda poďakoval za sledovanie tohto videa, za každý like, za každý komentár a za každý odber, ktorý ste dali na tento kanál. Ďakujem vám za sledovanosť. No a vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ sa majte a čaute.